Música Do izby vstúpila Soňa s paňou, ktorú ešte nevidela. Niečo musíš zjesť, mama. A chcela prichystať obed na malom stoliku v izbe. Nie, tu nebudem obedovať, hlasne zareagovala Jiřina na počínanie céry a ženy s obedom. Nie som tak chorá, vstala, obliekla si župan a nasledovala céru. V malej miestnosti žena k šiestim stoličkám prikladala ďalšiu pre Ježinu, keď do miestnosti vstúpili aj Anklét, Šimon, Grúta. Všetci sa srdečne bavili. Rozprávali o Prahe. Prvé zážitky, dávne spomienky. Ježina mlčala. Zadívala sa na Šimona. Spomenula si, že on bol aj vtedy pri obede po svadobnom obrade. Premýšľala, či by si vedel ešte spomenúť, čo sa vtedy odohralo. Ona vie presne. Mladoženích vtedy nedojedol hlavné jedlo. Vstal a odišiel akoby na WC. Gustolu sa však nevrátil. Čakali ho, kde je. Šimon vtedy preskúmal aj pánske WC, ale jeho tam nebolo. Servírka vtedy poznamenala: Mladý pán vám odkazuje, že musel súrne odísť. Všetkým to vyrazilo dých. Nálada sa pokazila. To je celý on. To nie je prvý raz, čo podobne prekvapí svojim postojom, názormi a správaním. Budeš to mať, Jiřina, s ním ťažké, poznamenal vtedy Šimon. Kedysi Šimon v rozhovore, bolo to však veľmi dávno, povedal... Ja som ho odvtedy nevidel. Ježina vošla do svojho apartmánu, postavila sa k obloku ako nad ránom a pozerala sa na slnečnú zimnú Prahu. Bola zasnežená. Čo si z tej snehovej kalamity smerom na západ ušlo sa aj Prahe. Je nádherná, povzdychla si, ako už aj predtým. Bože, som rada, že som znova tu, povedala znova Bože, uvedomila si Jirina. Nepriviedol ma sem do Prahy sám Boh? Striasla sa. Uvedomila si, že kedysi jej v detstve povedala babička, že sa nič nedieje bez toho, že by o tom nevedel pán Boh. Ona zvykne hovoriť to bola alebo je náhoda. Páter Alois vtedy večer povedal, že náhody u Boha neexistujú. Spomína si, že to povedal doslovne. Boh vie o nás všetko a pritom rešpektuje naše rozhodnutia. Človek je vrchol Božieho diela. Len človek sa môže postaviť rozumom a slobodnou vôľou proti Bohu. Boh nás ani vtedy, keď ho urážame, neprestáva milovať. Boh nás ani vtedy... Neprestáva milovať, vzdychla si Jirina. Bože, ani mňa si neprestal mať rád. Vypadli jej slzy. Podišla k nerozbalenému kufru a vytiahla z nej fotografiu. Bolo na nej malé dievčatko. Soňka, dcerka moja, keby si ty vedela, čo tvoja mama vytrpela pre teba, odmčala sa, potom sa obzrela. V miestnosti bola sama. Odišli. Po chvíli sa začala s fotografiou prechádzať po miestnosti a rozprávať s dievčatkom na nej. Kvôli tebe som prišla o veľmi veľa, pripomenula si že svoj život si celkom ináč predstavovala ako dospievajúca žena. Chcela mať viac detí, aspoň štyri, manžela pri sebe. Chcela, aby si jej otec vnúčatá bral na kolená, ako ju, keď bola malá a hral sa s nimi. Chcela by taká dobrá kuchárka, ako bola mama. Chcela, áno, chcela. Tohto všetkého som sa zriekla. Musela. Nebolo vtedy inej cesty. Osud keď osud neexistuje, tak potom jedine to, čo povedal páter, že Boh rešpektuje svoje deti. Dieťa. Mama. Ježina si uvedomuje, že pre svoje dieťa, cérku, robila všetko. Bola však na to sama, keď odmyslí pár priateľov. Keď už veľa stratila, chcela byť aspoň Soni dobrou mamou. Aká som jej bola matkou? Zastavila sa a díva sa na fotografiu. Mama, som mama, spomenie si na slova Sone, keď jej dohovárala, prečo si s Ankletom zaťom nezaobstarajú dieťa. Mama, neskôr. Mama, do tejto našej situácii sa dieťa nehodí. Mama, necítim sa byť už matkou. Ženy zabúdajú byť matkami vytrisklo jej zo srdca. Čo môže byť pre ženu cennejšie, ako byť mamou? Videla to, keď sa túlala svetom. Videla na Blízkom východe, ako sa okolo žien tmolilo viac detí. Boli hladné, ale mali mamu. Mama mala ich. Zriekala sa často svojho dílu stravy a dávala deťom. Videla deti bez mám na uliciach veľkomiest, Vtedy sa pýtala, čo sú to za mami, keď sa nestarajú o deti. V Angole videla mŕtve deti a matky, ako plakali nad týmito deťmi. Mama, čo znamená slovo mama? Čo sa má skrývať za týmto slovom? Prečo? Prečo mama je mama? Vtedy sa zarazila. Jirina si spomenula na Angelu, ktorá sa zriekla tu v Prahe hneď po pôrode svojich synov. Prečo? Ona vie, cíti asi prečo. List. Jej list. Ona zobrala jej manžela, ukradla jej muža. Synovia by už nemali otca. A či mohla dovoliť, aby Sonia nemala otca? Zarazila sa mama a otec. Ona mama je pri Soni, ale Sonia nikdy nevidela a nepoznala otca. Angela sa zriekla byť matkou, keď synovia nemajú mať otca. Nebolo to správne. A bolo a je správne, že jej Sonia je bez otca. Zadívala sa na Prahu po rokoch pýta sa Jiřina seba samej. Žije Sonin otec? Je ešte medzi živými? Nežije tu v Prahe? Počíta. Sonia má už 55. Ja mám 78. Aj keď na tie roky nevyzerám. On bol o dva roky starší. Malá pravdepodobnosť, že by sa dožil pri jeho spôsobe života 80 rokov. Niekto zaklopal. Do miestnosti vstúpila žena, ktorá ich v noci prijímala. Prišiel taxikár, aby vám oznámil, že rodina sa zdrží v meste aj na večeru, aby ste sa o nich nestrachovali. Jiřina ostala prekvapená. Pozrela na hodiny a bolo niečo po piatej popoludní. Ako ten čas letí, odpovedala. Budete si prijať niečo na večeru? Žena držala v ruke jedálny lístok. Jirinu to prekvapilo. Áno, ovocie a niečo ľahké na noc žena sa usmiala. Prosím vás, ako funguje tento dom spýtala sa ženy. Dostalo sa jej odpovede, že tu pracujú tri ženy a dvaja muži, ktorí sa starajú o celý chod domu a hostí v dome. Ubytovanie, strava a všetky služby sú zabezpečené. Jiřina sa dozvedela, že pani Soňa a pán Anklet si už v noci zaistili pobyt na dva až tri týždne a dopredu uhradili zálohu. Chceme, aby ste sa cítili ako doma, poznamenala žena, ktorá je zároveň aj akousi riaditeľkou. Doma, doma, povedala Jiřina a zadívala sa na ženu po štyriciatke. Vy nemáte deti? Nemáte rodinu? Mám dve deti, chlapcov, 12 a 10. Prosím, môžem vedieť, prečo vás to zaujíma? Pretože mi prajete, aby som sa tu cítila ako doma. A teraz je nový rok a vaše deti nie sú s vami. Pani sa zasmiala. S takouto poznámkou som sa ešte nestretla. Domy nepatrí. Organizácia, pre ktorú pracujem, odo mňa vyžaduje, aby som ubytovaným v tomto dome umožnila prežiť čo najlepší pobyt v Prahe. Ďakujem, povedala Ježina. A keď žena odchádzala, poznamenala: Nezabudnite, že ste mama. Vyšla druhýkrát zo svojho apartmánu, že sa ide pozrieť po dome. Bol to skutočne prakticky zariadený hotel rodinného typu, kde má každý maximálne súkromie a pohodlie. V miestnosti, kde sa obetovalo, si až teraz všimla vianočný stromček. Možno preto, že bol rozsvietený. Bol to živý smrečok. Nestretla sa s umelými kvetmi. Jednoducho hotel na úrovni. Nechcela vstupovať do iných apartmánov a preto sa vrátila do svojho. Večera už bola na stole. Bola sama. Už dávno tak sama nebola. Báli sa o ňu v Angole nechať ju samu a v Prahe ju nechali samu. Zvykla si na samotu. Život, ktorý viedla si, vyžadoval stránica neznámych ľudí. Priateľov a tých, s ktorými sa stretávala, nebolo až tak veľa. Celý život bola sama na céru. Mesiac po svadbe sa s ním stretla posledný raz. Vyhľadal ju v ich novom byte. Nezdržal sa dlho. Ani jej a ani cére nič nepriniesol. Prišiel, aby povedal Dovidenia. Máš moje priezvisko. Máš postarané obyt, slušný príjem a aj spoločenské postavenie. Ja odchádzam. Vtedy najprv myslela, že zle rozumie. Najprv sa potešila, keď mu otvorila dvere, pretože od nevysvetliteľného odchodu z reštaurácie ho nevidela a teraz jej prišiel povedať dovidenia. Prečo tak hovoríš, konáš? Čo sa stalo? Pýtala sa a on mlčal. Dal jej ešte a cerke v postielke pusu a jednoducho odišiel. Zatvoril dvere. Z okna videla, ako ide ulicou, nezastavil sa a neobzrel. Odvtedy ho nevidela. Viac ako 55 rokov. Počula o ňom viac. Skutočne pracoval v spoločnosti, ktorej rodina bola na prekážku. Niečo sa jej dostalo do uší, že aj odtiaľ ho odstránili. Pil. Ďalšie ženy. Stal sa drzým a najmä voči predstaveným neposlušným. Keď ju prijímali na špeciálne oddelenie ministerstva zahraničia, podpísala okrem iného, že je rozvedená. Po niekoľkých rokoch odišla z Prahy. Najprv bola niekoľko rokov v Moskve, východnom Berlíne a potom cez Lisabon-Paríž najdlhšie plnila svoje poslanie v Angole. Tam sa jej najviac páčilo pretože to bol zastrčený kút sveta a tam sa stretla i so Šimonom, Grútov a inými, ktorých poznala z Prahy. Céra sa vydala po jej stopách. Z Berlína odišla na štúdia do Prahy. Tam sa zoznámila s manželom Ankletom z Líbie a konala si svoju misiu ako matka tam, kde ju vlast potrebovala. Keď mala 50, prišla na dôchodok za matkou do Angoly. Očami pozerala na strop miestnosti. Za oknami prúdi večerný život starej Prahy, oveľa staršej ako je ona, ale ona je už stará žena. Na Prahu sa tešia noví ľudia. Ona sa nemá s kým úprimne potešiť, nemá jediné vnúča. Čo je to za život matky bez vnúčat?